Tento program na vašu obrazovku prináša obec Hliník nad Hronom. Vážené obecné zastupiteľstvo, ctení hostia, dovolte mi, aby som vás privítala na verejnom zasadnutí obecného zastupiteľstva dnešného dňa 22. februára 2024 o 17. hodine. V zmysle pozvánky zverejnenej na úradnej tabuli dňa 16. februára 2024, ktorá bola všetkým poslancom obecného zastupiteľstva elektronicky zaslaná v dostatočnom časovom predstihu spolu s príslušnými materiálmi, prechádzam rovno k bodu číslo 1, tohto zasadnutia a tým je otvorenie a kontrola uznášania schopností. Dnešné zasadnutie obecného zastupiteľstva týmto otváram a konštatujem, že sú prítomní 8 poslanci obecného zastupiteľstva z celkového počtu 9. Takže obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. V zmysle článku 8 odsek 3 rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom som povinná vám oznámiť, že neprítomným poslancom je pán Marian Dekíš, ktorý dopredu ospravedlnil svoju neúčasť na dnešnom zasadnutí. Zároveň požiadala o ospravedlnenie svojej neúčasti hlavná kontrolórka obce, magisterka Ingrid Antalová z dôvodu čerpania PN. Prejdime k bodu číslo 2, schválenie programu zasadnutia. Prečítam návrh uznesenia na schválenie programu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schvaľuje zverejnený program rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom. Prosím o hlasovanie, kto je za, kto je proti, zdržal sa. Z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Prosím poslancov, ak majú doplňujúce body do programu alebo námietky voči tomuto programu, aby ich uplatnili teraz. Ak teda nikto, dovolím si ja podať návrh na zmenu programu dnešného zasadnutia, ktorú sme spolu s poslancami obecného zastupiteľstva pred týmto zasadnutím spoločne odkonzultovali. Jedná sa o nasledovnú zmenu. Bod číslo 29, plán verejných obstarávaní na rok 2024, navrhujem zmeniť za bod číslo 29, zmena uznesenia číslo 054/2023/OZ03 a číslo 125/2023/OZ07. Dôvod pre túto zmenu je, že plán verejných obstarávaní je súčasťou schvaľovanej smernice o postupoch vo verejnom obstarávaní v podmienkach obce, čo je bod číslo 16 dnešného rokovania, a na obecný úrad bolo doručené rozhodnutie okresného úradu Žiar nad Hronom katastrálny odbor o prerušení konania o návrhu na vklad. Aby mohlo konanie pokračovať, je potrebné doplniť uznesenia. Vážení poslanci, ak nemáte iné návrhy alebo pripomienky, ako tie, čo som povedala, k zmene programu, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo súhlasí so zmenou návrhu programu rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom nasledovne. Bod číslo 29, zmena uznesenia číslo 054/2023/OZ03 a číslo 125/2023/OZ07. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Uznesenie je schválené. Nakoľko bola schválená zmena programu, je teraz potrebné schváliť aj upravený program rokovania v celosti, preto prečítam návrh ďalšieho uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schvaľuje zmenený návrh programu rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom. Prosím o hlasovanie, kto je za, proti, zdržal sa. Uznesenie je schválené. Číslo 3. Voľba návrhovej komisie. Dávam návrh na členov návrhovej komisie. Inžinier architekt Matej Brašeň, Jan Tatár a magisterka Zuzana Jakušová. Hlasujeme, kto je za, proti, zdržal sa. Uznesenie je schválené, nakoľko hlasovalo 8 poslancov za z prítomných 8. Bod číslo 4 nášho programu, určenie zapisovateľa. Za zapisovateľa dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva poverujem prednostku obecného úradu pani Zuzanu Dragonidesovú. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie.
Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom berie na vedomie oznámenie starostky obce o poverení prednostky obecného úradu pani Zuzany Dragonidesovej funkciou zapisovateľa dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Uznesenie je schválené. Prejdeme k bodu číslo 5. Určenie overovateľov v zápisnice. Za overovateľov zápisnice z dnešného verejného zasadnutia poverujem pána Františka Martikána a pána Igora Antala. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom berie na vedomie oznámenie starostky obce o poverení Františka Martikána a poslanca Igora Antala funkciou overovateľov zápisnice z dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva. Ďakujem. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Opäť hlasovali všetci poslanci prítomní, takže zahlasovalo 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Ďalším bodom je bod číslo 6, správa starostky obce. Dovolte mi prosím za týmto účelom predložiť vám svoju správu o tom, čo sa za uplynulé obdobie v našej obci stalo, podarilo, nepodarilo a o čo sa tiež snažíme. Poprosím pána inžiniera Igora Nojša o jeho prečítanie. Ďakujem pekne. Dovolte mi, prosím, aby som mene pani starostky v skrátke zhrnul, čo sa udialo v našej obci od posledného riadneho zasadania obecného zastupiteľstva, ktoré sa konalo 14. decembra 2023. V období december až február sme mali viacero odstavok elektrickej energie, zaznamenali sme poruchu na vodovodnom potrubí aj poruchu na verejnom osvetlení. Všetky závady sa podarilo odstrániť. V decembri obec Hliník nad Hronom vyhlásila obchodnú verejnú súťaž na prenájom lodenice a výberové konanie na obsadenie pracovného miesta v Hliníku nad Hronom na pozíciu technický pracovník v obce. V januári sme opäť v spolupráci s nemocnicou AGEL zorganizovali hlinickú kvapku krvi. Vo februári sa konal fašiangový batôžkový ples, kde o program a dobrú zábavu sa postaral folklórny súbor High, kapela Počin a DJ Nemčík. Taktiež sme sa zapojili do relácie Rádia Regina Stred, Zvony nad krajinou. Ďakujeme všetkým, ktorí prispeli svojimi poznatkami o histórii a vývoji obce do tejto relácie. Podarilo sa nám vyhotoviť prvé vydanie Hlinického občasníka, ktorý vám bude prinášať informácie o dianí v našej obce. V ďalších vydaniach plánujeme v spolupráci s deťmi i dospelými prinášať informácie o aktivitách základnej aj materskej škole. Potešili by nás aj príspevky o zrealizovaných či plánovaných aktivitách od našich športových, umeleckých alebo iných voľnočasových zoskupení v našej obci. Neváhajte nás osloviť a priniesť vaše príspevky priamo na obecný úrad. Pre deti z materskej škôlky a rodičov s najmenšími ratolestiami sme v kultúrnom dome pripravili bábkové divadlo o Pyšnej princeznej. V zmysle rozhodnutia obce Dolná Ždáňa zo dňa 31.1.2024 sme začali s výrubom drevín v našej obci. O tomto výrube bolo zverejnené upovedomenie o začatí správneho konania na výrub drevín na úrednej tabuli našej obce dňa 18.1.2024, ktoré bolo možné pripomienkovať do 29.1.2024. Práce na odstránení drevín budú ukončené do 29.2.2024. Práce v rámci výrubu sú veľmi namáhavé, nebezpečné, preto vás prosíme o zvýšenú opatrnosť a pochopenie. Náhradná výsadba drevín sa bude realizovať postupne, nie len v miestnom cintoríne, ale aj v iných častiach obce. Radi by sme vás priniesli aj v tomto kalendárnom roku mnoho verejných podujatí. Pokiaľ sa medzi vami nájdú takí, ktorí by mali záujem angažovať sa vo verejnom dianí našej obce, radi by pomohli pri obcov plánovaných akciách, naučili iných svojmu remeslu alebo záľube, prípadne sa spolupodielali na vydávaní obecného časopisu, pridajte sa k nám. Bližšie informácie vám podáme na podateľni obecného úradu. Tento rok by sme radi zrealizovali rekonštrukciu miestnej komunikácie na ulici Dukelských hrdinov, výstavbu odstavných ploch na sídlisku Strojárska a Priehradka, vybudovanie nových polopodzemných kontajnerových stojísk. Čaká nás projektovanie rekonštrukcie budovy obecného klubu a domu smútku, športovísk, vodovodu a kanalizácie, ako aj zmena územného plánu obce. Ďakujem pekne za pozornosť. Má niekto doplňujúcu otázku práve starostky obce? Nie na to. Ak nie, tak prečítam návrh uznesenia.
Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom berie na vedomie správu starostky obce. Ďakujem. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Ďakujem. Z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Rada by som informovala širokú verejnosť, že aj tomuto verejnému zasadnutiu obecného zastupiteľstva predchádzalo pracovné stretnutie, ktoré sa konalo 1. februára 2024. Postupne prejdeme k bodu číslo 7. Ročná správa o kontrolnej činnosti za rok 2023. Nakoľko sa hlavná kontrolórka obce ospravedlnila z neúčasti na dnešnom zasadnutí zo zdravotných dôvodov, poprosím pani magisterku Zuzanu Jakušovú o jej prečítanie. Ročná správa o kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky obce Hliník nad Hronom za rok 2023. V súlade s paragrafom 18f odstavec 1 písmena e písmena i zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v platnom znení predkladám obecnému zástupiteľstvu obce Hliník nad Hronom ročnú správu o kontrolnej činnosti za rok 2023. Kontroly boli vykonané v súlade so schválenými plánmi kontrolnej činnosti na prvý a druhý polrok 2023. Zrealizované boli všetky kontroly, a to v súlade so zákonom číslo 357/2015 zbierky zákonov o finančnej kontrole a vnútornom audite. O výsledkoch z týchto kontrol bolo obecné zastupiteľstvo priebežne informované. Počas minulého roka bolo uskutočnených 15 hlavných kontrol, z toho 14 kontrol bolo bez závažných kontrolných zistení s navrhnutými odporúčaniami. Poprvé, schváliť zmenu zásad hospodárenia s majetkom obce v súlade s novelou zákona o majetku obcí účinného od 1.11.2023. Po druhé, novelizovať VZN, ktoré sú potrebné novelizovať a aktualizovať na súčasný stav obcí. Po tretie, upraviť smernicu obce o sťažnostiach v zmysle platnej legislatívy. Ďalej, aktualizovať sadzobník správnych poplatkov na web stránke obce a aktualizovať smernicu o verejnom obstarávaní na aktuálne finančné limity, zachovávať princípy obstarávania v zmysle zabezpečenia súťaže medzi jednotlivými zúčastnenými subjektmi. Jedna vykonaná kontrola si vyžaduje prijať opatrenia na odstránenie kontrolných nedostatkov. Jednalo sa o kontrolu čerpania a spotreby PHM u služobných motorových vozidiel v správe obce Hliník nad Hronom. Bol stanovený termín na nápravu zistených nedostatkov spolu s odporúčaniami na ich odstránenie a následne po tomto termíne bude kontrola zopakovaná. Celý obsah ročnej správy s jednotlivými vykonanými kontrolami bude zverejnený pre verejnosť na webovej stránke obce pod odkazom Hlavná kontrolórka obce. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Ak nikto nič nemá, tak ukončujem rozpravu a dávam slovo návrhovej komisii. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom berie na vedomie ročnú správu o kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky obce Hliník nad Hronom za rok 2023. Ďakujem. Hlasujeme. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Uznesenie je schválené. Nasleduje bod číslo 8. Štatút obce. Na základe odporúčania právnika sme pristúpili k úprave štatútu obce, ktorý bolo treba zosúladiť s platnou legislatívou. Ako iné materiály, aj tento bol zverejnený na stránke obce. Poslanci ho dostali k dispozícii na pracovnej porade dňa 1.2.2024. Má niekto k navrhovanému zneniu štatútu nejaké doplňujúce otázky alebo pripomienky? Ak nie, dávam slovo návrhovej komisii. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje štatút obce Hliník nad Hronom. Ďakujem. Hlasujeme. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Uznesenie je v tomto prípade schválené. Bod číslo 9. VZN číslo 1/2024, ktorým sa zrušuje VZN číslo 8/2022 o určení výšky finančných prostriedkov určených na mzdy a prevádzku na dieťa materskej školy alebo školského zariadenia zriadených na území obce Hliník nad Hronom na rok 2023. Zrušené VZN je neplatné a preto je ho potrebné zrušiť. Má niekto doplňujúcu otázku k tomuto bodu? Ak nie, dávam slovo návrhovej komisii. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje a prijíma VZN číslo 1/2024, ktorým sa zrušuje VZN číslo 8/2022
o určení výšky finančných prostriedkov určených na mzdy a prevádzku na dieťa materskej školy alebo školského zariadenia zriadených na území obce Hliník nad Hronom na rok 2023. Ďakujem. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Uznesenie je schválené. Bod číslo 10, VZN číslo 2 2024, ktorým sa zrušuje VZN číslo 4 2021 o poplatku za znečisťovanie ovzdušia malými zdrojmi znečistenia ovzdušia. Rušené VZN je neplatné a preto je ho potrebné zrušiť. Na ďalšom zasadnutí obecného zastupiteľstva sa bude prijímať nové VZN o poplatku za znečisťovanie ovzdušia malými zdrojmi znečisťovania ovzdušia, ktoré bude v súlade s platnou právnou legislatívou. Otváram rozpravu k tomuto bodu rokovania. Ak nikto nič nemá, tak ukončujem rozpravu a poprosím návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schváluje a prijíma VZN číslo 2/2024, ktorým sa zrušuje VZN číslo 4/2021 o poplatku za znečisťovanie ovzdušia malými zdrojmi znečistenia ovzdušia. Ďakujem. Hlasujeme. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Uznesenie je opäť schválené. Bod číslo 11, VZN číslo 3/2024 o podmienkach poskytovania dotácií z rozpočtu obce Hliník nad Hronom. Toto VZN bolo aj zverejnené na stránke obce. Dohodli sme sa s poslancami, že toto VZN by sme preložili na ďalšie zasadnutie, pretože došlo k nejakým ďalším informáciám a dohodám, ktoré by sme radi v tomto VZN upravili. Takže ak súhlasíte s preložením, ak nie, tak poprosím ešte na nejaké vyjadrenie, alebo ak máte k tomu nejaký návrh iný, ale myslím, že sme sa tak dohodli, tak poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Budete tam mať, že prekladá. Že sa prekladá. Mhm. Obecne zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom prekladá schválenie VZN číslo 3, alebo neschválenie 2024 o podmienkach poskytovania dotácií z rozpočtu obce Hliník nad Hronom. Ďakujem. Prosím o hlasovanie. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Uznesenie je tým schválené. Bod číslo 12. VZN číslo 4/2024 o určení miesta a času zápisu dieťaťa na plnenie povinnej školskej dochádzky v základnej škole zriadenej obcou Hliník nad Hronom. Predložené VZN nebolo v pripomienkovacom konaní pripomienkované ani zo strany poslancov, ani zo strany verejnosti. Týmto VZN sa určil termín zápisu detí na plnenie povinnej školskej dochádzky pre školský rok 2024-2025, a to na 10. a 11. apríla 2024. Otváram rozpravu k tomuto VZN-ku. Ja sa chcem opýtať, máme dostatočnú kapacitu na tých žiakov, ktorí vlastne nastúpia v škôlke? Hovoríme o základnej škole, áno. Nehovoríme o materskej. Ak to chceš podať ako interpeláciu, tak neviem ti uspokojivo teraz odpovedať, takže ti vyzistím a v zmysle rokovacieho poriadku ti potom zašleme písomnú odpoveď. Zapíšte, prosím. Ale, je, rezerva je. Nepoviem ti na 100%, hej. No, samozrejme, že je to tam, ale nemôžem povedať za pani riaditeľku základnej školy, takže myslím, toto že je vec, ktorú by som určite najprv odkomunikovala s ňou. Na materskú školu, alebo teda školu, a tu riešime základnú školu, či to studia od školy. Hej, že základná škola. Tak stiahuješ interpeláciu, či mám ti zistiu stiahnuť? Tak stiahuje interpeláciu. Ak nikto nič iné nemá, poprosím návrhovú komisiu o prečítanie znenia uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schváľuje a prijíma VZN číslo 4/2024 o určení miesta a času zápisu dieťaťa na plnenie povinnej školskej dochádzky v základnej škole zriadenej obcou Hliník nad Hronom. Ďakujem. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Uznesenie je tým schválené. V ďalšom bode programu v poradí už 13. je potrebné schváliť nové znenie zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce. Tieto zásady sme mali v pláne meniť už koncom minulého kalendárneho roka, avšak z časového hľadiska sa nám to nepodarilo. Na dnešnom prvom zasadnutí v tomto kalendárnom roku však zásady máme vypracované, boli poslancom predložené a dnes môžeme o nich hlasovať. Otváram teda aj rozpravu k týmto zásadám.
Ja by som len toľko, teda, že sú tam niektoré veci, ktoré bude treba ešte dodatočne doriešiť. Teraz nie je na to priestor ani čas, takže, a potrebujeme ich schváliť, takže schválme to, ale na ďalšie zastupiteľstvo potom dám návrh na niektoré doplnenie. Uh-huh. Dobre, ďakujem. Ak už nikto nič nemáte, tak ukončujem rozpravu a poprosím návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schvaľuje zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce Hliník nad Hronom. Ďakujem, hlasujeme. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že uznesenie je schválené. Bod číslo 14, sazobník zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce. Zo samotných zásad sa sazobník odčlenil z dôvodu zjednodušenia prípadných budúcich zmien v sumách za prenajmy majetku obce. Ak má niekto k tomuto bodu programu nejakú otázku alebo návrh či pripomienku, poprosím. Ak nikto, tak dávam slovo návrhovej komisii. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje sadzobník v zmysle zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Hliník nad Hronom. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za, proti, zdržal sa. Z 8 poslancov hlasovalo 8 z nich za, takže uznesenie je schválené. Bod číslo 15. Sadzobník úhrad nákladov spojených so žiadosťami podľa zákona číslo 211/2000 zbierky zákonov o slobodnom prístupe k informáciám. V zmysle spomínaného zákona je naša obec, aj naša obec pristúpila k zavedeniu takéhoto sadzobníka, nakoľko sa postupne zvyšuje počet takýchto žiadostí. Má niekto doplňujúce otázky, námietky alebo pripomienky k sumám, ktoré boli uvedené v sadzobníku? Ak nie, poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom berie na vedomie sadzobník úhrad nákladov súvisiacich so sprístupnením informácií na základe žiadosti. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za, proti, zdržal sa. Z prítomných 8 hlasovalo za 8 z nich, takže uznesenie je schválené. Bod číslo 16. Smernica o postupoch vo verejnom obstarávaní v podmienkach obce. V zmysle príslušného právneho predpisu je potrebné upraviť túto smernicu, čím došlo k zmene limitov tak, ako nová právna úprava povoľuje. Má niekto nejaké otázky, pripomienky k tomu, k tejto smernici? Ak nie, áno. Ja som sa teraz pýtal, že či vlastne, ako sa nám zmenili tie finančné limity, či sa tomu ideme nejako venovať, ako prezentovať. Je to teda ako v zmysle zákona. Nemám to ani ja. Išli sme vlastne, lebo zákon ich upravoval tie limity, posúval ich vyššie. Aha, dobre. Ale nevieš, aké tam povedky. Nemíme tie povedky. Mhm. Zákon to posúval vyššie, takže išli sme tak, ako nám to zákon povoluje. Dobre, vidíte to. Mhm. To ak nikto nemá inú otázku, tak poprosím prečítať návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje smernicu o postupoch vo verejnom obstarávaní v podmienkach obce Hliník nad Hronom. Ďakujem. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Z prítomných 8 poslancov hlasovalo 8 z nich za, takže uznesenie je schválené. Bod číslo 17. Zásady odmeňovania poslancov a členov komisií obecného zastupiteľstva obce. Aj tieto zásady sa upravovali v zmysle platných právnych predpisov. Na návrh poslancov sa zmenila sadzba, v týchto zásadách sa zmenila výška odmeny poslanca obecného zastupiteľstva. Predkladaný návrh je z 0,1 násobku priemernej mesačnej nominálnej mzdy zamestnanca hospodárstva Slovenskej republiky na 0,3 násobok. To je predkladaný návrh. Najprv vás poprosím, ak máte nejaké návrhy alebo tak, ale budeme hlasovať najprv o tomto predloženom návrhu a uvidíme, či vám to prejde, či si to schválite. Máte nejaké pripomienky? Áno? Ja len chcem občanom dať na vysvetlenie, že poslancami obecného zastupiteľstva sme permanentne celý rok. Čiže možno nás vidíte len na kamere v rámci verejných zasadnutí, ale máme aj pracovné zasadnutia, samozrejme komunikujeme s občanmi, spracovávame podklady na komisie, takže
tá časová náročnosť je oveľa väčšia ako ten čas strávený na verejných zasadnutiach. Takže z tohto vzýšiel ten návrh to navýšiť. Ďakujem. Ja ďakujem. Ak teda môžeme, tak pristúpme k hlasovaniu za schválenie nových zásad odmien poslancov a členov komisií, ktorých je úprava výšky odmeny poslanca upravená z 0,1 násobku na 0,3 násobok. Najprv by sme mohli asi hlasovať konkrétne o tomto a potom prečítame uznesenie. Kto je za to, aby sa to teda zvýšilo z 0,1 násobku na 0,3 násobok? Kto je za? 1, 2, 3, 4, 5. Kto je proti? 1. Zdržali sa? 1. A ty si povedal? Hlasoval si? Aha, dobre, prepáč, nečmal som si. Dobre, takže tým pádom je to v poriadku. Takže poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Obecný zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje zásady odmeňovania poslancov a členov komisie obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom. Tak ja som tam chcel dať ešte jeden návrh, lebo to sme hlasovali len o tom 0,3%. Tak môžem? Môžete. Lebo aby to nebolo zmetočné, tak ja som tam ešte chcel dať návrh, že aby aj pri všetkých komisiách, pri všetkých ostatných veciach, ktoré tam boli, a bola tam sadzba za teda činnosť členov komisie alebo predsedu komisie 0,018%, takže 0,02%, aby sme to teda zaokrúhlili. A s tým, že pre všetkých tá odmena bude vyplácaná dvakrát ročne vrátane, ako to tu je, vrátane poslancovi obecného zastupiteľstva, ktorý vlastne, ako to volá, robí, ktorému podávajú vyhlásenie o uzavretí manželstva. Čiže aj ten sobášiaci vlastne. Lebo tu je štvrťročne, čiže každý, aby to mal, všetci to budú mať polročne a všetci budú mať teda na miesto 0,018, 0,02. Dobre. Ešte dám. Tak budeme asi hlasovať teda za každé jedno zvlášť. Dobre? Tým pádom prečítané uznesenie, ktoré bolo, tak ešte o ňom hlasovať nejdeme. Ideme hlasovať za každú jednu položku samostatne. Ty si si zapísala aj hlasovanie to predtým ohľadom 0,3. Dobre, to bude. Tak poprosím vás, aby sme teda hlasovali a potom urobíme uznesenie o celých zásadách. Takže pán Baran, odmena predsedu a členov komisie obecného zastupiteľstva z 0,018 na 0,02. Poprosím o hlasovanie. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Ďakujem. Uznesenie, není uznesenie, ale aspoň vieme teda, že čo ideme zapisovať do zásad. Potom ste vravel. Takisto poslancov obecného zastupiteľstva, ktorý je zapisovateľom komisie. To je bod. Článok 3. Ano. Bod 3. Áno. Tam ste chcel 0,018. Tiež, všetko na 0,02. 0,02. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Ďakujem. Ďalej. Článku 4 bod 1. Áno. 0,018 na 0,2, to je zvolenému členovi komisie. Ktorý je neposlancom. Ktorý nie je poslancom, áno. Z 0,018 na 0,02, kto je za? Proti? Zdržal sa? Ďakujem. Ďalej, ktorý bod? A článok 6, bod 1, poslancovi obecného zastupiteľstva obce poverenému obecným zastupiteľstvom obce, pred ktorým urobia snúbenci vyhlásenie uzavretí manželstva. Uh-huh. Takisto z 0,018 na 0,02. Kto je za? Proti? Proti? Za. Aha, za, dobre. Proti? Zdržal sa?
Ďalej. A ešte v článku 6 pod 2, tam je poslancovi obecného zastupiteľstva vyplatí obec odmenu podľa predchádzajúceho odseku v súhrnej sume a tiež dvakrát ročne. To sa, áno, to, dobre, dvakrát ročne. Lebo tam bolo, tam v podstate by sme... Jedenkrát štvrťročne. Jedenkrát štvrťročne, čiže... Ročne. Aby to bolo všetko rovnaké. Dobre. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Ďakujem. Ešte niekde? Ďakujem. Dobre. Tým pádom budeme hlasovať... Momentík, ja si to pohľadne. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje zásady odmeňovania poslancov a členov komisie obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom, tak ako bolo doplnené na rokovaní obecného zastupiteľstva. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Ďakujem. Z prítomných 8 poslancov hlasovalo 7 z nich za, takže uznesenie je schválené. Bod číslo 18. Zrušenie uznesenia číslo 96/2023 OZ05 zo dňa 5.10.2023, ktorým obecné zastupiteľstvo schválilo zámer o prenajme časti pozemku parcely registrácie číslo 898/1 za ročné nájomné 5 eur za 1 m štvorcový, a to pre účely vybudovania parkovacích státí na vlastné náklady žiadateľov. Máte niekto doplňujúce otázky k tomuto bodu? Ja sa len chcem ubezpečiť, že tá ulica mierna. Áno, áno. Ja by som sa chcel spýtať, že prečo sa to ruší? Vysvetlil. No, kvôli tomu, že sme hovorili, že tá časť, kde žiadatelia žiadali o prenájom tej časti na parkovanie, sa povedalo, že sa nebude dávať do nájmu nikomu. Áno, áno. Tedy tam boli tie susedské spory alebo niečo. Áno. Dobre. Ak nemáme iné otázky, tak poprosím... O prečítanie, áno, o prečítanie. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom ruší uznesenie číslo 96 z roku 2023, obecné OZ 05 zo dňa 5.10.2023. Ďakujem. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Uznesenie je tým schválené. Bod číslo 19. Zmena znenia uznesení číslo 063/2023 OZ03, 064/2023 OZ03 a 065/2023 OZ03, ktorými obecné zastupiteľstvo schválilo zámer o odpredaj pozemku parcely registrácie číslo 3814, 3815 a 3816. Samotný prevod bol schválený uznesením číslo 93/2023 OZ05. K podpisu kúpnej zmluvy došlo, bol podaný návrh na vklad do katastra, avšak toto konanie bolo prerušené. Aby mohlo konanie pokračovať, je potrebné doplniť uznesenie vrátanie uznesenia číslo 93/2023 OZ05. Otázky? Ak nie, tak poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia, avšak s prihliadnutím na GDPR. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schváľuje zmenu uznesenia, znenia uznesenia číslo 063/2023 OZ03, číslo 064/2023 OZ03, číslo 065/2023 OZ03 a číslo 093/2023 OZ05 v zmysle rozhodnutia okresného úradu Žiar nad Hronom, katastrálny odbor, číslo konania V/158/2024 následovne. Takže prvé uznesenie 063. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schváľuje zámer o odpredaj pozemku parcely registrácie číslo 3814 o veľkosti 239 m štvorcových, druh pozemku záhrada vedený na liste vlastníctva číslo 1954 zapísaný v katastri nehnuteľnosti Slovenskej republiky, okres Žiar nad Hronom, obec Hliník nad Hronom, katastrálny úrad Hliník nad Hronom, žiadateľovi RNDR Andrej Cabánik za kúpnu cenu 10 eur za meter štvorcový z dôvodu hodného osobitného zreteľa a to, že na pozemkoch sa nachádzajú 4 objekty včelnice,
ktoré sú vo vlastníctve žiadateľa a na ktorých sa už zhruba 50 rokov chovajú včely. Žiadateľ má záujem v tomto chove včiel pokračovať. Druhé uznesenie 064. Obecné zástupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje zámer o odpredaj pozemku parcely registra C číslo 3815 o veľkosti 98 m štvorcových, druh pozemku záhrada vedenie na liste vlastníctva, zapísaný v katastri nehnuteľnosti okrežia nad Hronom, Hliník nad Hronom, katastrálny úrad Hliník nad Hronom, žiadateľovi Renadere Andrej Cabánik za kúpnu cenu 10 eur za meter štvorcový z dôvodu hodného osobitného zreteľa a to, že na pozemkoch sa nachádzajú 4 objekty včelnice, ktoré sú vo vlastníctve žiadateľa a na ktorých sa už zhruba 50 rokov chovajú včely. Žiadateľ má záujem v tomto chove včiel pokračovať. A 065. Obecné zástupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje zámer o odpredaj pozemku parcely registra C číslo 3816 o veľkosti 243 m štvorcových, druh pozemku záhrada a tak ďalej. Žiadateľovi RNDR Andrej Cabánik za kúpnu cenu 10 eur za meter štvorcový z dôvodu hodného osobitného zreteľa a to, že na pozemkoch sa nachádzajú 4 objekty včelnice, ktoré sú vo vlastníctve žiadateľa a na ktorých sa už zhruba 50 rokov chovajú včely. Žiadateľ má záujem v tomto chove včiel pokračovať. 093. Obecné zástupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schváľuje uzatvoriť s pánom RNDR Andrejom Cabánikom kúpnu zmluvu o prevode vlastníckého práva k nehnuteľnostiam parcely registra C číslo 3814 o veľkosti 239 m štvorcových, druh pozemku záhrada parcely registra C číslo 3815 o veľkosti 98 m štvorcových a parcely registra C číslo 3816, všetky vedené na liste vlastníctva číslo 1954, zapísané v katastri nehnuteľnosti Slovenskej republiky okres Žiar nad Hronom, obec Hliník nad Hronom, katastrálny úrad Hliník nad Hronom za kúpnu cenu 5800 eur. Ďakujem. Prosím o hlasovanie. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Uznesenie je schválené. Bod číslo 20. Odpredaj sanitky. Veliteľ dobrovoľného hasičského zboru obce ústne požiadal obec o odpredaj sanitky. Podľa jeho slov bude postačujúce zásahové vozidlo, ktoré má v sebe aj veci potrebné pri zdravotnom zásahu. Navrhujem, ak by ste schválili tento odpredaj, požiadať aj Komisiu finančnej a rozpočtovej legislatívy a správy majetku obce o vydanie stanoviska k spôsobu predaja tejto sanitky. Námietky alebo otázky k tomuto bodu programu? Áno. Vieme celkové náklady, koľko nás stála tá sanitka? V majetku je zapísaná obstarávacia cena, ale neviem ti povedať, že či bola kupovaná, alebo sme ju dostali darom. Feri, nevieš? Istotne darom asi, alebo minimálna suma tam je. Môžeš to dať ako interpeláciu, alebo vlastne v podstate, keď budeš riešiť ako komisiu, tak budete mať všetky tie informácie. Samozrejme. Predpokladám, že tam bude dôvod aj k tomu stretnutiu s veliteľom, aby sme si to prešli. Teraz schvaľujeme zámer a potom vlastne tú cenu bude sa na základe niečo stanovovať. Áno, neschvaľujeme zámer, iba budete brať vlastne, ako bude teda znieť to uznesenie. Ak nič iné, poprosím návrhovú komisiu. Číslo 20. Áno, obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom berie na vedomie ústnu žiadosť veliteľa DHZO o predaj sanitného vozidla Volkswagen Crafter a žiada Komisiu finančnej rozpočtovej legislatívy a správy majetku obce o vydanie stanoviska k spôsobu predaja tohto hnutelného majetku. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Ďakujem. Uznesenie je schválené. Bod číslo 21. Zmluva o prenájom lodenice. Dňa 14.12.2023 schválilo obecné zastupiteľstvo uznesením číslo 150/2023 OZ08 spôsob prenechania do nájmu nehnuteľnosti lodenice budovy so súpisným číslom 52 spolu s pozemkou parcely registrácie číslo 3531, na ktorom leží, a časti parcely registrácie číslo 3530 v Hliníku nad Hronom obchodnou verejnou súťažou podľa paragrafu 281 až 288 obchodného zákonníka. Obchodná súťaž prebehla v zmysle zákona. Do súťaže sa prihlásil jeden hromadný uchádzač, ktorý splnil všetky podmienky. Jedná sa o pána Jozefa Pintera a Radoslava Rodného.
Verejná obchodná súťaž na odpredaj predmetu prenajmu bola zverejnená od 21.12. Moment, pardon, to mám zle. Táto verejná obchodná súťaž bola zverejnená na webovej stránke obce v zmysle podmienok obecného zastupiteľstva, ktoré bolo prijaté uznesením číslo 150/2023 OZ08. Ak máte nejaké otázky? Áno? Mám otázku, že ako prebehlo odovzdanie ledenice predošlým nájomníkom a či je všetko vysporiadané? Bolo už odovzdané a vysporiadané je. Uh-huh. Ak nemáme iné otázky alebo návrhy k tomuto bodu rokovania, poprosím návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom berie na vedomie, že sa budova lodenice so súpisným číslom 52 spolu s pozemkom parcela registrácie číslo 3531, na ktorom leží, a časti parcely registrácie číslo 3530 na základe výsledku OS dáva do prenajmu Jozefovi Pinterovi a Radoslavovi Rodnému na obdobie 3 rokov za sumu 50 eur mesačne. Ďakujem. Poprosím o hlasovanie. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 22, zámena zmluva Urbár Želiar Pasienky. Dňa 14.12.2023 schválilo obecné zastupiteľstvo uznesením číslo 150/2023 OZ08 spôsob prenechania do nájmu nehnuteľnosti, pardon, som si iný bod dala. Obecné zastupiteľstvo schválilo zámer obce zámenu pozemkov, pozemok parcely registrácie 930/0/4, 95/8/4, 1325/5, 2959/3, 2955/3, 2955/1, 2955/13, 2955/14, 2955/15, 378/2, 700/15, opravujem 700/15, tiež parcela Ečková. Áno. Zámery boli schválené, vyvesené boli v zmysle platnej legislatívy. Teraz je potrebné prejsť k ďalšiemu kroku, a to je schválenie tých zmluvných podmienok. Ak má niekto nejakú otázku k tomuto bodu rokovania? Keď nie, poprosím návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schváľuje zmluvné podmienky zámeny nehnuteľnosti nachádzajúcej sa v katastrálnom území Hliník nad Hronom, obec Hliník nad Hronom, okres Žiar nad Hronom, a to časti pozemku parcela registrácie, parcelné číslo 3825, druh pozemku trvalý trávnatý porast o výmere 10 858 m², ktorá je vo vlastníctve obce Hliník nad Hronom, sídlo železničná 320/10 Hliník nad Hronom, a nehnuteľnosti, ktoré sú vo vlastníctve Urbár, Želiar, Pasienky, pozemkové spoločenstvo, sídlo 1. mája 573 Hliník nad Hronom. A to za a. Pozemok parcely registrácie, parcelné číslo 930/4, druh pozemku záhrada o výmere 86 m², za b. Pozemok parcela registrácie, parcelné číslo 929/4, druh pozemku ostatná plocha o výmere 33 m². Za C, pozemok parcela registrácie, parcelné číslo 1528/4, druh pozemku zastavaná plocha a nádvorie o výmere 80 m². Za D, pozemok parcela registrácie, parcelné číslo 1396/5, druh pozemku zastavaná plocha a nádvorie o výmere 1078 m². Za E, pozemok parcela registrácie, parcelné číslo 2952/3, druh pozemku trvalý trávnatý porast o výmere 231 m². Za F, pozemok parcela registrácie, parcelné číslo 2959/1, druh pozemku ostatná plocha o výmere 283 m². Za G, zase Cčko, 2959/13, 194 m². Ďalej C, parcelné číslo 295914 o výmere 1 m². Ďalej C, 2999/15,
výmera 63 m štvorcových, C-čko 3782/2, výmera 5474 m štvorcových, parcela registra E 700/15, výmera 185 m štvorcových, parcela C 958/5, výmera 312 m štvorcových a napokon E, parcelné číslo 348, výmera 2838 m štvorcových. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Feri, to bolo za? Dobre. Z prítomných 8 hlasovalo 8 z nich za, teda uznesenie je schválené. Bod 23. Zmluvy o poskytnutí dotácií na rok 2024. O dotáciu pre rok 2024 podalo svoje žiadosti 5 občianskych združení, Detský folklórny súbor Makovička, Obecný futbalový klub Hliník nad Hronom, STK Hliník nad Hronom, Divadelný súbor Pomníkové divadlo a Združenie seniorov Hliník nad Hronom. Zmluvné podmienky zmluv, ktoré by sa následne podpisovali, určuje zatiaľ aktuálne platné VZN číslo 03/2022, o poskytovaní dotácií z rozpočtu obce. Schvaľované sumy dotácie sú nasledovné. DFS Makovička 3000 eur, OFK Hliník nad Hronom 15 000 eur, STK Hliník nad Hronom 2000 eur, Divadelný súbor Pomníkové divadlo 500 eur a Združenie seniorov Hliník nad Hronom 2000 eur. Otváram rozprávu k tomuto bodu programu. Áno, nech sa páči. Ja len doplním, že toto prerozdelenie bolo prerokované aj na komisii finančnej rozpočtovej legislatívy a správy obecného majetku, ktorá súhlasí a odporúča obecnému zastupiteľstvu schváliť návrh na rozdelenie dotácií piatým žiadateľom o dotácie v zmysle schváleného rozpočtu obce Hliník nad Hronom na rok 2024, tak ako bolo uvedené. Ďakujem. Ja len doplním, že rovnako sa k Makovičke a divadelnému súboru Pomníkové divadlo vyjadrovala aj Komisia školstva a kultúry a taktiež Kladne. Ďakujem. Ak nikto iný nemáme, tak ukončujem rozprávu a poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesení. Budeme hlasovať o 5 uzneseniach. Prvé. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje pridelenie dotácie na rok 2024 pre DFS Makovička vo výške 3000 eur. Hlasujeme, kto je za? Proti? Zdržal sa? Uznesenie je schválené. Druhé uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schvaľuje pridelenie dotácie na rok 2024 pre obecný futbalový klub vo výške 15 000 eur. Hlasujeme, kto je za? Proti? Zdržal sa? Tretie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje pridelenie dotácie na rok 2024 pre STK Hliník nad Hronom vo výške 2000 eur. Hlasujeme, kto je za? Proti? Zdržal sa? Schválené. Štvrté uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje pridelenie dotácie na rok 2024 pre divadelný súbor Pomníkové divadlo vo výške 500 eur. Kto je za? Proti? Za? To som bol za, pardon. Proti? Zdržal sa? Uznesenie je schválené. Piaté uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje pridelenie dotácie na rok 2024 pre Združenie seniorov Hliník nad Hronom vo výške 2000 eur. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Uznesenie opäť schválené jednohlasne. Bod číslo 24. Žiadosť o odkúpenie pozemku parcely registrácie číslo 3813. Na obecný úrad bola podaná žiadosť pána Štefana Poláka o odkúpenie pozemku parcely registrácie číslo 3813, nakoľko na uvedenej parcele sa nachádza jeho včelín. Je potrebné hlasovať nielen o žiadosti, ale v prípade kladného zahlasovania aj schváliť zámer o odpredaj. Otázky? Pripomienky? Ja len toľko, že teda budeme postupovať v takom istom ako v zmysle toho postupu, čo sme uplatnili aj pri odpredaji pánovi Cabánikovi. Áno, áno. Ak žiadna iná pripomienka, poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesení. Budeme hlasovať v dvoch uzneseniach. Za prvé, obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje žiadosť pána Štefana Poláka o odkúpenie pozemku parcely registra C číslo
3813 o veľkosti 188 m štvorcových, druh pozemku záhrada, vedená na liste vlastníctva číslo 1954. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za? Proti? Zdržal sa? Druhé uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje zámer o odkúpenie pozemku parcely registrace číslo 3813 o veľkosti 188 m štvorcových, druh pozemku záhrada, vedený na liste vlastníctva číslo 1954, zapísaný v katastri nehnuteľnosti Slovenská republika, okres Žiar nad Hronom, obec Hliník nad Hronom, katastrálne územie Hliník nad Hronom. Žiadateľovi Štefan Polák za kúpnu cenu 10 eur meter štvorcový z dôvodu hodného osobitného zreteľa, a to, že na pozemku sa nachádza včelín, ktorý je vo vlastníctve žiadateľa a na ktorom chová včely. Žiadateľ má záujem v tomto chove včiel pokračovať. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za? Proti? Zdržal sa? Ďakujem. Uznesenie je teda schválené. Áno? Pardon, ja som počul 188 metrov štvorcových. 188. A v pretlačených máme 178. Takže 188. Či náhodou niekde písateľská chyba. Aj v jeho žiadosti je 178, takže asi tam nastalo. Niekde je písateľská chyba. Tam má. Áno. Takže jedna sa o 178. V každom uznesení upravuje sa na 178. Ďakujem. Bod číslo 25. Žiadosť o odkúpenie časti pozemku registra E číslo 9/152/2. Na obecný úrad bola podaná žiadosť pána Mariana Šáliho o odkúpenie pozemku parcely registra novovytvoreného pozemku parcely registrace číslo 525/2, nakoľko na uvedenej parcele má záhradu. Pánovi Šálimu sme už predtým uznesením odsúhlasovali sme, teda brali sme na vedomie s tým, že sme mu dali za úlohu vytvoriť, dať urobiť geometrický zámer, geometrický plán, pardon, geometrický plán. Toto splnil a na základe toho geometrického plánu teraz môžeme hlasovať o jeho žiadosti, v prípade následne aj o tom zámere. Otázky? Ak nie, poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Budeme hlasovať o dvoch uzneseniach. Po prvé, obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schváľuje žiadosť pána Mariana Šáliho o odkúpenie parcely registra C číslo 525/2 o veľkosti 49 m štvorcových. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Ďakujem, uznesenie je schválené. Druhé uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje zámer o odkúpenie pozemku parcely registra C číslo 525/2 o veľkosti 49 m štvorcových, druh pozemku orná pôda, ktorý bol vytvorený na základe geometrického plánu, geometrický plán na majetkovo-právne vysporiadanie pozemkov na parcele číslo 525/2, 525/3, /4, /5. Číslo plánu 3333-4501, 005/2022, vyhotovený vyhotoviteľom inžinier Roman Strelka, Horná Ždáňa 87. Autorizačne overil inžinier Roman Strelka dňa 17.5.2023, úradne overil inžinier Monika Dekišová dňa 13.7.2023 pod číslom G1-292/2023. Z pôvodného pozemku parcely registra E číslo 9/152/23 orná pôda o výmere 386 m štvorcových, vedený na liste vlastníctva číslo 1954 z dôvodu osobitného zreteľa, a to, že na pozemku sa nachádza záhrada žiadateľa. Ďakujem. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Uznesenie je tým pádom schválené. Bod číslo 26. Žiadosť o dlhodobý nájom časti pozemku parcely registra C číslo 346/2. Na obecný úrad bola doručená žiadosť o dlhodobý nájom časti pozemku parcely registra C číslo 346/2. Žiadateľmi sú pán inžinier Peter Sečiansky a inžinier Radovan Horák. Z dôvodu, že obec by má iný záujem s týmto pozemkom, nie je možné daný pozemok prenajať. Rozprávu otváram k tomuto bodu rokovania. Ukončujem rozprávu a poprosím návrh uznesenia.
Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom neschvaľuje žiadosť pána inžiniera Petra Sičanského a inžiniera Radovana Horáka o dlhodobý nájom časti pozemku parcely registra C číslo 346/2. Ďakujem. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Uznesenie je schválené. Bod číslo 27. Žiadosť o odkúpenie parcely registra C číslo 3960. Na obecný úrad bola podaná žiadosť pána inžiniera Petra Sečianského o odkúpenie predmetnej parcely pozemku, avšak obec aj v tomto prípade má iný záujem s touto parcelou a preto nie je možné daný pozemok odpredať. Otváram rozpravu. Boli viacej ľudia, čo tak sa vykúpi tento pozemok. Áno. Viacej žiadosti zamietli. Treba povedať, že aj jeden aj druhý ten pozemok bol zaujímavý. Obidva boli, hej, riešené. Ukončujem rozpravu, ak teda nemáme iné pripomienky a poprosím návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom neschvaľuje žiadosť pána inžiniera Petra Sečianského o odkúpenie pozemku parcely registra C číslo 3960. Ďakujem. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Uznesenie je tým pádom schválené. Bod číslo 28. Žiadosť o majetkoprávne vysporiadanie časti parcely registra C číslo 435/10. Na obecný úrad bola podaná žiadosť o majetkoprávne vysporiadanie tejto parcely. Žiadateľkou bola, alebo je teda pani Lenka Štenclová. Obecné zastupiteľstvo sa aj na túto žiadosť samozrejme pozrelo a rozhodlo, že, že aj keďže to není ani v zmysle územného plánu, táto časť pozemku, ktorý má geometrickým plánom zameranú, ktorú chce odkúpiť, nie je v súlade s tým, ako by to chcela využívať a obec nie je ešte úplne rozhodnutá, či by tento pozemok nevyužila nejako inak, tak túto jej žiadosť nemôžeme odsúhlasiť. Nemôžeme daný pozemok odpredať. Rozpravu otváram k tomuto bodu programu rokovania. Mala možnosť to kúpiť pred 13 rokmi. Bohužiaľ. Bolo to viacnásobne už ponúkané. Nesúhlasila s kúpnou cenou. Kúpna cena je teraz ešte vyššia dokonca. Kúpna cena bola ešte vyššia, takže neviem, kde by to zase skončilo. Dobre, treba povedať, hlavný dôvod obce je ten, že obec musí riešiť celú túto lokalitu, v zmysle teda nových nejakých skutočností. Sú tam jednosmerku na tej vedľajšej ulici, chceme tam robiť detské ihrisko, športoviska, prípadne nejaký výjazd, čiže potrebujeme každý meter štvorcový, takže z toho dôvodu teraz momentálne nie je to aktuálne odpredávať. No boli tam zaviesnuté aj iné. Aj iné, lebo tým by sa nám to reťazilo, že aj iné pozemky by mali záujem objektívne potom požadovať do svojho vlastníctva niektorí ďalší. Mohli by to pociťovať ako nespravodlivosť. No museli by sme prehať aj ostatné všetko. Áno. Ak iný návrh, alebo teda pripomienka nie je, tak ukončujem rozpravu a poprosím návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom neschvaľuje žiadosť pani Lenky Štenclovej o majetkovo-právne vysporiadanie časti parcely registra C číslo 435/10. Ďakujem. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? O 8 prítomných poslancov hlasovalo 8 z nich za, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 29. Zmena uznesenia číslo 054/2023-OZ-03 a číslo 125/2023-OZ-07. Na obecný úrad bolo doručené rozhodnutie okresného úradu žiar nad hľadom katastrálny odbor o prerušení konania o návrhu na vklad. Aby mohlo konanie pokračovať, je potrebné doplniť uznesenia podobne, ako sme to riešili v predchádzajúcom bode číslo 19. Návrhy, pripomienky, otázky? Ak nie, tak poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia v skrátenom znení. No, pokúsim sa. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schvaľuje zmenu uznesenia číslo 54/2023. A číslo 125/2023 v zmysle rozhodnutia okresného úradu žiada nad Hronom katastrálny odbor nasledovne 054/2023. Obecné zastupiteľstvo nad Hronom schvaľuje zámer previesť nasledovné majetkové
majetky obce priamou zámenou z dôvodu osobitého zreteľa. Novovytvorený pozemok parcely registra C, číslo 4167/2, veľkosti metr štvorcový, ktorý vlastne ste obce Hliník nad Hronom, prevod na inžinierku Stanislava Posová. Neviem, pardon, ano. Ak sa dám som zle. Posová. Novovytvorený pozemok parcely C, číslo 308319, veľkosti 2 metre štvorcové, ktorý je vo vlastníctve inžinierky, spomínanej inžinierky, prevod na obec Hliník nad Hronom. Novovytvorený pozemok parcely registra C, číslo 308320, veľkosti 2 metre štvorcové, vo vlastníctve pani Pojosovej, prevod na obec Hliník nad Hronom, ktoré boli vytvorené na základe geometrického plánu, geometrický plán na oddelenie pozemkov parcely číslo 308319, 308320 a 4167/2. Úradne overil inžinierka Monika Dekišová dňa 7.4.2022 pod číslom G166/2022 z pôvodného pozemku parcely registra C číslo 4167, ostatná plocha o výmere 2821 a pozemku parcely registra C 3083/16 o výmere 68 metrov štvorcových. Cena za zámenu pozemkov je 0 eur. Dôvod hodný osobitného zreteľa, ucelenie pozemku žiadateľa a vytvorenie miestnej obecnej komunikácie. Uznesenie 125/2023 obecné zastupiteľstvo Hliníka nad Hronom schvaľuje uzatvoriť zámenu zmluvu o bezodplatnej zámene po A novovytvorené parcely registra C 4167/2 veľkosti meter štvorcový, ktorý je vlastníctve obce Hliník nad Hronom na pani Pojosovú. Novovytvorené parcely registra C číslo 3083/19 veľkosti 2 metre štvorcové, ktoré je vo vlastníctve pani inžinierky, prevod na obec Hliník nad Hronom a novovytvorené parcely registra C 3083/20 veľkosti 2 metre štvorcové, opäť vo vlastníctve pani inžinierky, prevod na obec Hliník nad Hronom, ktoré boli vytvorené na základe geometrického plánu spomínaného. Úradne overil inžinierka Monika Dekišová dňa 7.4. pod číslom G166/2022 z pôvodných pozemku parcely registra C 4167 o výmere 2821 a pozemku 383/16 o výmere 63 metrov štvorcových z dôvodu osobitného zreteľa. Cena za zámenu pozemkov je 0 eur. Dôvod hodný osobitného zreteľa, ucelenie pozemku žiadateľa a vytvorenie miestnej obecnej komunikácie. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za, kto je proti, zdržal sa. Z 8 poslancov hlasovalo 8 z nich za, takže uznesenie je schválené. Bod číslo 30. Začatie činnosti na projektoch. Samozrejme už aj v predchádzajúcom kalendárnom roku sme niekoľkokrát avizovali, čo sa chystáme robiť, čo by sme chceli robiť, ako na tom pokračujeme. V tomto kalendárnom roku predpokladáme, že už konečne dôjde aj k realizácii niektorých projektov, na ktoré sme si stanovili. Pôjde najmä o realizáciu, o riešenie projektových dokumentácií, projektov na rekonštrukciu obecného klubu, rekonštrukciu domu smútku, vytvorenie polopodzemných kontajnerových stojísk, vytvorenie parkovacích státí, projekt dopravného značenia v obci, vybudovanie nových športovísk, vonkajšie učebne v areáli základnej školy. Tiež musíme začať už pracovať na územnoplánovacej dokumentácii a projektu na verejnom vodovode a kanalizácie. Predpokladáme, že by k realizácii v tomto kalendárnom roku malo dôjsť hlavne na vytvorení polopodzemných kontajnerových stojísk, vytvorenie parkovacích státí a zrealizovanie rekonštrukcie miestnej komunikácie na ulici Dukovských hrdinov. Za týmto účelom sme v decembri minulého roku schvaľovali v rozpočte položky kapitálové určené na jednotlivé projekty, či už realizáciu daných projektov alebo projektovú prípravu, projektovú dokumentáciu. Je pre nás ale potrebné v danom rozpočte tieto podpoložky presne špecifikovať. To znamená, že v súčasnosti sa jednotlivé
podpoložky, či už v sekcii cestná doprava, nakladanie z odpadní, škola, rozvoj obci alebo podobne, nachádzajú podpoložky s názvom prípravná projektová dokumentácia, ale radi by sme ich teda presne špecifikovali. Ako? Tak to bude následovne takto. Podpoložka 0451, cestná doprava, kde je narozpočtovaných 16 000 eur, bude prerozdelená na prípravnú a projektovú dokumentáciu dopravné značenie vo výške 8 000 eur a prípravná a projektová dokumentácia parkovacie státia vo výške 8 000 eur. 051, to je nakladanie s odpadmi, máme narozpočtovaných 17 300 eur na prípravnú projektovú dokumentáciu. Tam by sme prípravnú projektovú dokumentáciu špecifikovali na polopodzemné stoiská, ponížili by sme 17 300 eur na 5 000 eur. Podpoložku 0510, kde máme realizáciu nových stavieb, by sme špecifikovali na realizáciu nových stavieb zberný dvor, tam je 17 000 eur na rozpočtovaných, to ostáva. Realizácia nových stavieb polopodzemné stoiská, to máme tiež na rozpočtovaných 60 000 eur. 052, to máme nakladanie s odpadovými vodami. Máme tam narozpočtovanú na prípravnú a projektovú dokumentáciu 10 000 eur. Ostáva to, len to budeme špecifikovať, že ide o projektovú dokumentáciu na vodovody a kanalizácie. Potom podpoložka 0660, to je bývanie a občianská vybavenosť. Tu máme narozpočtované v podpoložke na prípravnú a projektovú dokumentáciu 14 000 eur. Radi by sme to špecifikovali, že pôjde o projektovú dokumentáciu na rekonštrukciu obecného klubu a ponížime ju o 2 000 eur, takže podľa nového tam bude 12 000 eur. V podpoložke 0810, to je šport a rekreácia. Máme v časti prípravná a projektová dokumentácia narozpočtovaných 6 000 eur. Chceme to špecifikovať, že ide o športoviská. V časti realizácia nových stavieb máme narozpočtovaných 11 000 eur, to budeme špecifikovať, že ide o altánok, dokončenie altánka na futbalovom štadióne. V druhej časti realizácie nových stavieb zo zdroja 72A, kde je narozpočtovaných 4 268, to je suma, ktorá bola vyzbieraná zo sponzorských darov za účelom vybudovania workoutového ihriska v parku pri obecnom kultúrnom dome. Toto sme schvaľovali v marci minulého roka. Tak túto podpoložku vlastne tiež chceme špecifikovať, že ide o workout a pridávame novú podpoložku v tejto 0810 a to je realizácia nových stavieb workout spolufinancovanie 1000 eur. Týchto 1000 eur sa prenáša z podpoložky 066 obecný klub, kde bolo 14 000 a znižovali sme na 12 000 eur. 0840, to sú náboženské služby, tam máme na rozpočtovaných 6 000 eur na prípravnú projektovú dokumentáciu, chceme to špecifikovať, že ide o dom smútku. A potom sa vytvárajú dve nové podpoložky, a to je 09121, jedná sa o základnú školu, kde vlastne sa pripravuje projektová dokumentácia na vonkajšiu učebňu na základe žiadosti pani riaditeľky v základnej škole. Sem sa presunie 3 000 eur z podpoložky 066, obecný klub, sadial pôjde 1 000 eur a z podpoložky 0510, to sú polopodzemné stoiska, sadial sa presunie 2 000 eur. Takže celková suma na vonkajšiu učebňu projektovú dokumentáciu je 3 000 eur. A posledná podpoložka, ktorá bola vytváraná, je podpoložka vytvorenia územnoplánovacej dokumentácii. Sem prejde z podpoložky 0510 podzemné kontajnerové stoiska rovných 10 300 eur na túto prípravnú dokumentáciu. Myslím, že som tam povedala všetko. Ak nie, opravte ma, prípadne pripomienkujte. V podstate ide len o to formálne, hej, že všetko bolo naprojektované, narozpočtované, 14.12.2023 schválené, v rozpočte nebolo to však špecifikované, my to v systéme vidíme, na čo sú tie jednotlivé podpoložky určené, ale treba to dať aj zoficiálniť a prerozdeliť. Niekde, kde sa nám zdalo, že teda sú príliš vysoké sumy, napríklad poloprípravná projektová dokumentácia 17 300 na polopodzemné kontajnerové stoiska, sme teda rozdelili ešte medzi vonkajšiu učebňu a územnoplánovaciu dokumentáciu.
Môžeš, nech sa páči. Ďakujem. Pri tej položke vody a kanalizácie bolo povedané odpadové vody a kanalizácie? Tam je predstava, že čo sa bude... Vodovody a kanalizácie vodovody. Sú špecifikované. Čiže môžeme uvažovať o tom, že projektová dokumentácia sa spraví aj na Kamenárskej ulici po ľavej strane, ako sa ide dole dedinou, nie je vodovod. A takisto, pardon, v ulici, ktorá je medzi pizzeriou Retro a... Je viacero takých ulic, kde chýba buď vodovod alebo kanalizácia. Áno, je viacero takých ulic, aj časti priehradka, tam tiež tuším kanalizácia chýba. Mám taký pocit, tam, kde ich chceli tú jednu smerku. V podstate bude záležať od tej cenovej ponuky, ktorú nám dajú projektanti, ale bola by som veľmi rada, keby to bolo tak, ako sme sa rozprávali, že by projekt bol urobený aj na ulice existujúce, kde to chýba, a samozrejme aj na ulice, ktoré sa vytvárajú, pretože potrebujeme už osadiť všetky inžinierske siete, vrátanie položenia tej miestnej komunikácie, vytvorenia miestnej komunikácie, aby mohli občania začať stavať. Jasne. Dobre, ďakujem. Ďakujem aj ja. Nechceš k tomu niečo povedať? Ak nemáme iné otázky... Za 8 tisíc, to ktoré sa myslí? To je iba zatiaľ určené ako projektová dokumentácia, ale pôjde hlavne tak, ako sme sa rozprávali, v prvom rade sídlisko Strojárska a sídlisko Priehradka. Tam dačo nakreslené bolo, tak preto sa pýtalo. Je tam štúdia, ktorú som si prešla s predsedami bytových spoločenstiev, ktorí teda prišli. Prešli sme si to a navrhli sme aj nejaký trošku iný stav, lebo tých parkovacích státi samozrejme bolo málo, menej teda prichystaných v tej štúdii. Takže tak. Už by sme mohli aj nie troška filmať. V rámci diskusie vám dám. Hej, a kedy bude diskusie? Po tomto bode. Ešte nie, ešte sa nehlasovalo o uznesení. Ak nemáte teda iné pripomienky alebo otázky, poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom berie na vedomie začatie prác na riešení projektových dokumentácií projektov na rekonštrukciu obecného klubu, rekonštrukcia domu smútku, vytvorenie polopodzemných kontajnerových stoísk, vytvorenie parkovacích státí, projekt dopravného značenia v obci, vybudovanie nových športovísk, vonkajšej učebne v areáli základnej školy, územnoplánovacej dokumentácie a projektu na verejný vodovod a kanalizáciu. Hlasujeme, kto je za. Kto je proti? Zdržal sa? Poprosím aj znenie druhého uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje v súlade s paragrafom 14 odsek 2 písmena B a C zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene doplnení niektorých zákonov rozpočtované opatrenie číslo 1/2024 podľa predloženého návrhu. Ďakujem. Môžeme hlasovať, kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Ďakujem. Z prítomných 8 poslancov hlasovalo 7 z nich za, takže uznesenie je schválené. Týmto otváram diskusiu. Nech sa páči, môžete vstúpiť so svojím príspevkom. No ja by som teda, neviem, či ma poznáte alebo nie, no ja som Denis z tej uličky ČS a tam čo je. Prišiel som kvôli vode, no ale hovoríte, že sa to už rieši, len neviem, kedy to bude aktuálne, tá voda, aby to zase nebolo celý rok. No to bude určite, to rátajte. No. To bude veľmi dlho, ešte potom, kým bude nejaká výzva, do ktorej sa zapojíme, či vyhráme. Každý mesiac zase 80 fľaš vody doniesť, odpratať a tak. No dobre, v poriadku. A potom hlavne ten chodník by som sa chcel spýtať, kedy bude hotový, ten novembrový, ktorý mal byť. Ano. A o tom, lebo máte všelijaké tuno plány na robenie, ale chodník som tam nepočul, že by sa mal... Áno, máte pravdu, ďakujem. Chodník sa bude dokončovať, čakáme ešte na vyjadrovanie posledných orgánov. No a keď ste to začínali, to ste mali vyjadrenie, či nie? Keď ste ho začínali robiť? Nie, pretože sme nevedeli, že budeme obmedzovať cestnú premávku.
Mali sme v pláne našimi technickými zariadeniami dostať sa priamo na ten chodník, kde sa bude vysýpať ten makadám. A takto to malo byť, ale podložie toho chodníka je veľmi mäkké, je tam vysoká podzemná voda a tým pádom nám to autíčko UNC, opravte ma ak nie, sa prepadáva. Preto musíme obmedziť cestnú premávku. Doteraz to nebolo možné, nakoľko sa pracovalo na mostoch. Oficiálne mosty, dnes keď som mala stretnutie s pánom z SSC, oficiálne ešte nie sú dokončené, ale my už sme žiadosti poslali, takže budeme čakať na tie vyjadrovania. Alebo keď si to zoberiete, majú tam malé deti, keby ste to vy, každý, či poslanec, či vy, ano? Keby ste toto mali, že takto musíte chodiť, hej? Tak neviem, či by bol každý spokojný. Nemali ste to vôbec ani začínať, keď to teda neháte teraz takto a nikto nevie dokedy. Tí ľudia budú takto chodiť. Aj s tými malými deťmi. No z akého dôvodu to bolo zastavené? Pretože neboli tam vyjadrovačky od SSC a policajného zboru dopravný inšpektorát ohľadom zastaviť, lebo musíme zastaviť premávku na tej ceste, obmedziť premávku. No, dobre, ale sa hovorilo, že kvôli tomu, že mosty boli tam zastavená, bola obmedzená premávka, lenže to už padlo, takže už toto by sa mohlo pokračovať. No ale my musíme čakať na vyjadrenia orgánov ešte. No ale tak dokedy sa budú vyjadrovať? No vy sa smejete, ale ak by tam moja nevesta chodí až vnúkmi, ak by sa nevolá čo stalo, tak pán Boh rád. Koľko majú? No, oni majú mesiac, kedy sa to podáva. Ale určite predpokladáme, že v marci to už bude dokončené. Tak v poriadku, no. Ak bude teda. Opačne, je to asi veľmi dlhá cesta ísť dokola. No tak určite, určite dokola takto. Alebo potom na hlavnú cestu. Tak po hlavne chodím aj ja. No. Na bicykli nebezpečne. Určite, a tí chodí, niektorí chodí ako blázni tam, z toho normálne ide, takže tam je to aj riziko ísť na tú cestu, na bicykli, alebo aj pešo. Určite nás to vyhľadne duši, ja sa vždy na každom zastupiteľstve pracovnom na toto pýtam. Vlastne, aj som teda videla už párkrát ľudí tadiaľ ísť, je to naozaj nebezpečná situácia, ale keďže musel s tým strojom ísť na hlavnú cestu a obmedziť chod na hlavné cestu, tak to bez toho nešlo, bohužiaľ. Dobre. A tiež ma to mrzí, že sa to muselo, že sa to teda najskôr rozkopalo. A potom toto ešte, ak by sa dalo spraviť. Keby ste si povedali hlavné body z tohto ako zasadania a po nejakej dobe by ste nás vypočuli, čo tu sedíme ako občanov, že by sme si takto poviedali a potom riešiť, aby sme tu nesedeli dve hodiny, lebo ja, čo ste tam preberali, neviem ani MKF z toho. To veľa. Parcela, zákon, takýto, takže toto, no. No, a vy ste vedeli, ideme zmysel zákona. Tiež aj zákon nám presne prikazuje, ako má byť vedené zasadnutie obecného zastupiteľstva. Čiže tie body nie sú len tak stavané, že sme si mi tak povedali. No, lebo ja som veľa svoj prešiel za tie roky a vždy sme mali body dáke hlavné a polovice bola diskusia. A potom sa pokračovalo ďalej ešte volačo. Bodom no. Niečo povedať? Lebo ne, rozprávu som nechce, otvárala. Nechce, hovorím vám, nerozumiem tomu ani hovorím. Načo tu má sedieť dve hodiny? Toto by sme si povedali, čo nás trápi. A môžeme ísť preč, aby si už potom vy nám odpoviete a potom to už môžete riešiť. Vy si môžete požiadať o vypočutie aj mimo zastupiteľstva. Nemusíte prísť len priamo na zastupiteľstvo. Takto sme jednali minulý týždeň s obyvateľmi tej ulice na priehradke, ktorí žiadajú o jednosmerku. Prišli sme poslanci, zástupcovia stavebnej komisie a rozprávali sme s nimi samostatne iba o tej jednej veci, ktorá ich trápila. Čiže dá sa to, ale bohužiaľ uprostred zastupiteľstva nemôžeme prerušiť a dať diskusiu. To nám zákon neumožňuje. Nie je to ani v okolitých obciach, tak a nebolo to ani za predchádzajúceho zastupiteľstva. Ja som neviem, ja hovorím, ako bývalo na schôdzach, čo som chodil, ja neviem teraz. Neviem, kde ste chodili na schôdzach. Všade. Od 50 rokov dozadu, čo si pamätám. Určite. Ak ste chodili, tak potom. Dobre, nebudeme sa o tom hádať. Dobre. A potom hovoríte, že máme mimo prizoveru. Načo je potom verejné zhromaždenie, keď chcete, aby sme tu on prišli? No tak nezavíte, aby som prišiel na obecný úrad. Ale môžete aj tak, hovorím vám, že máte dve možnosti. Áno, dobre, ďakujem pekne. A potom aj stretneš niekoho z poslancov, môže sa opýtať a môže sa to tu predložiť. Môže sa to dať do bodu rokovania. Na základe takto to môže spraviť. Ja to posielal som a neviem, kde je poslanec. No tak. Milo, že som to poznal, keď ho stretávam, takže no. Keď chodíme po obci, neschovávam sa, no, čiže... Ale vedia, nevravím, že sa schovávate. No, vedia, že som... Ja som sa prihlásil do diskusie, ak môžem. No. Schválili sme štatút obce. Prečítajte si ho.
ale doporučujem aj všetkým ostatným občanom, aby si prečítali štatút obce, aby vedeli, aké sú ich práva a aké sú ich povinnosti. Tam je to napísané, takže a využite to potom, samozrejme. Aj v tom rokovacom poriadku našom, no. Vlastne, ktorý je v zmysle právnej legislatívy, zbadáte, aká je tá postupnosť. Tú postupnosť si nevymýšľame. Takže... Ja nehovorím, že si vymýšľam, to len ja hovorím, že viem, ako bolo, a neviem, ako je teraz. No. Tak už teraz ste videli. No, veď má starostové predstavu, no. Tak sa ho spýtam, ako je to, či to tak, alebo jasne, tak nie. No, veď ja hovorím, ja vám neberiem nič, ak je to tak, tak je to tak, tak je poriadku. No. Dobre, ak môžem, no. Najprv sa vyčerpám, ja potom. Chcel by som upozorniť pani starostku, že by mohla dať teda výzvu občanom, ktorí neoprávnene alebo nemajú zmluvný vzťah na užívanie pozemkov obecných, aby sa to nejakým spôsobom vysporiadalo, aby požiadali o vysporiadanie tých pozemkov. Jedná sa o nejaké. Pán Barát, to sme riešili, viete, že je to štátne riešenie. Riešili, treba im to teda dať písomne, ano. A upozorniť ich, že teda ich stavby. Kľudne, ak si nájdete čas, budem veľmi rada, keď nám prídete s tými žiadostami pomôcť. Je toho veľa. Dobre, ide o výzvu zatiaľ, hej, aby no, teda jasné, občania sami, aby to nebolo nejako násilné. Prísť pomôcť, budem rada. Aby sme to treba do konca roka vysporiadali tieto veci už, ak bude mať niekto záujem, samozrejme, aby to bolo v poriadku, lebo potom je to nefér voči tým, ktorí si platia, hej, za prenájom, alebo chcú, alebo prídu so žiadosťou a tým, ktorí vôbec ako to neriešia. Takže len toľko, aby sme to teda mali v pláne svojej činnosti. Ďalej by som chcel požiadať, máme tu novú pracovníčku, ktorá má na starosti tie eurofondové alebo rôzne tie výzvy, tak by som bol rád, keby sme boli ako my poslanci aspoň teda raz za dva mesiace informovaní, nielen o jej teda činnosti, ale o tom, že aké výzvy... Pán Barak, ja vás preruším na chvíľku. Preštudujte si aj výrokovací poriadok obecného zastupiteľstva, aby ste vedeli, že čo sa v diskusii poslanec má riešiť a čo nie, lebo toto je trošku vec, ktorú áno, riešme, ale na pracovnej porade. Jasná, naozaj, ale... preštudujte si ten rokovací poriadok. A v rokovacom poriadku, kde máte napísané, že máte mať pracovnú poradu? Ešte tak sa spýtam. Ja som si preštudovala ten... Pracovné porady si robíme my, pretože ich chceme mať. Ale keď hovoríte, že dodržiavate rokovací poriadok, samozrejme. Tam to nemáte napísané. Tak za to sa pýtam. Pracovné porady si, my sa môžeme stretávať koľkokrát. My sa môžeme stretávať. To nás zakazovať. Ale rokovací poriadok, teraz myslíme rokovací poriadok tu ako... Obecného zastupiteľstva, konkrétneho. My sa stretávať chceme, musíme a potrebujeme, takže je to normálna vec. To, že robíme niečo navyše, čo zákon neukladá ako povinnosť, je len naše plus. Vieme a informujeme sa vzájomne o týchto veciach, pani Sandiková. Preto sa preto, aby sme čo najviac informácií. Tak. Aj medzi sebou, aj občanom teda. Na informácie, ale nie len... Ale my vám ich, pani Matejová, to všetci dávame. My vám ich všetci dávame. Pozvánka je zverejnená. Každý si môže kúknúť, o aký pozemok ide, o čo sa jedná. Všetko je zverejnené tak, ako to zákon káže. Keby sme mali tu priamo pracovné zastupiteľstvo, tak by sme tu sedeli ešte ďalšie minimálne 4 hodiny. No nie, 2 dní. Posledné zastupiteľstvo pracovné trvalo od 17.00 do 21.00. A tu bola len príprava na to. Aj ďaleko viac by to tu bolo, možno by sme museli ísť do kultúráku a radi by to privítali. Keď budú nejaké verejné debaty, čo máme právo zvolať verejné debaty k určitým témam, zvoláme, bude to v kultúrnom dome. Toto sú obecné zastupiteľstva, kde sa jedná o konkrétnych bodoch programu. Treba sa to naštudovať, nerobíme tu nič, čo by sme nemali robiť, ani nič navyše. To by sme nepovedali. Hej. Poslanci boli volení. Reagujeme na to, čo ľudia, čo vidíme. Dostali nejaký mandát, aby ich zastupovali. Čo vidíme. Nevidím dôvod prečo. No ešte má ani jeden nikdy poslanec neoslovil, že by chcel počuť môj názor. Nikto je, kto je poslanec, kto oslovil. No dobre, v tomto bode túto časť rozpravy ukončujem. Ešte nejaký príspevok diskusie. Mladý pán. Mladý pán ešte. Viem, že čaká na tú chvíľu. Ja budem veľmi stručná. Hej. Ja sa len chcem poďakovať, že proste nám bola ako divadelnému súboru odklepnutá taká dotácia, o akú sme si požiadali, ale pritom sa chcem opýtať, kedy nám nabehnú na účet, pretože my finišujeme s hrou, ktorú už chceme premiérovať v apríli, takže by nám to bodlo čo najskorej. To je prvá vec. To je za divadelný súbor. Teraz za seba ako za občana.
Jak som počúvala, tak zase nie je niekde do toho plánu práce alebo čo obnovy obce zaradená tá naša ulička, ktorá je stále nespevnená. Ja by som fakt tam veľmi privítala asfaltový koberec. Ja vám poviem prečo. Pretože tých vozičkárov v dedine nie je tak veľa. Ja mám veľký problém s mojou dcerou na vozíku tou ulicou chodiť. To je prvá vec. Druhá vec, keď sa stane také niečo, ako bolo napríklad pred Vianocami, že našu ulicu vytopilo, tam boli vymité jarky v ceste. Tam sa nedalo prejsť, nie že na pešo, s vozíkom už vonkoncom nie. Ja by som bola výťah potrebovala, aby som dceru previezla cesto. Hej. Čiže fakt vás poprosím o to, keby ste na to trošku sa pozreli. Nie je dlhá tá ulička. Tam tých peňazí zase nebude treba až tak strašne veľa. Podumajte, prosím vás, lebo mne ubúdajú sily. Moja dcera mi je čím ďalej ťažšia, hoci má stále rovnakú váhu, hej. Takže nerada by som raz padla na hubu tam v tej ulici a nepostavila sa viac. Ďakujem. Pri prvej otázke. Predpokladám, že v priebehu budúceho týždňa budú posielané výzvy na podpísanie zmluvy. Potom vlastne prejde, dôjde k tomu vyplateniu. A k druhej veci, už sme to spolu riešili, tá vaša ulica nie je v zmysle územného plánu ako ulica zatiaľ. Keď sa bude riešiť ten územný plán a dá sa tomu status tej ulici, už sa tam bude môcť inak riešiť. Potom tam riešime, budeme začínať riešiť inžinierskými sieťami a samozrejme následne sa budú robiť aj spevnené cesty. Tým rátame s viacerými ulicami, aj tými novými, aj by sme radi vyhrali výzvu o rekonštrukciu všetkých miestnych komunikácií, ale tak to je ešte taká hudba v budúcnosti. Ja tomu všetkému rozumiem, ale my tam bývame 24 rokov. 24 rokov. A nikto vám tým nič neurobil? Nič. Čo sme si nespravili, sami to sme nemali. Hej? Takže až toľko k tomu. Môžeme sa určite na to pozrieť, potom spýtať sa správneho hľadiska, či je možné vôbec na takú cestu položiť asfalt. Uvidíme, čo povede policajti, určite nebudeme robiť niečo, čo... Keď chodia smetiarské autá, tak to podložie tam bude dostatočne pevné, aby sa dalo spevniť na vrchu. Musíme to celé zlegalizovať, ako som vám vtedy vravala. Ešte navozím tam vyššie to... Bolo to tam teraz navozené, hej. Podľa mňa nie je riešenie doviesť tam za auto štrku nasypať, lebo príde väčšia voda, všetko to spláchne do kanalizácie a zase nás to stojí peniaze, lebo tú kanalizáciu treba vyčistiť od toho. A najprv s tým vozíkom sa potom dochodí veľmi zle. To potrebuje jednoducho pevný povrch a nie niečo, čo sa len uďube a každým zapašaním sa dochodí. Pretože tých vozíčkárov v dedine nie je tak veľa, hej. Ja sa tu trápim s tou dcerou 49 rokov. Tak ako som vám aj vtedy vravela, keď sa uvažovalo, keďže sme požiadali o dotáciu z PPAčky, tak sme uvažovali, do ktorej cesty by sme tie peniažky dali. Samozrejme, že sme uvažovali aj nad vašou, len z právneho hľadiska sme to tam nemohli dať, pretože, tak ako som vám to vravela, že musíme to najprv zlegálniť, zlegalizovať, aby to bolo tak, ako to má byť a potom môžeme postupovať tak, ako na bude dopravný inšpektorát. A predpoklad, že to bude zlegalizované časový horizont? Ja už si nedovolím hovoriť o žiadnych časových horizontoch. Dúfam, že toto volebné obdobie, ale... Lebo nemusím byť, hej, tak potom mi to bude predkladné. Nemôže sa presťahovať? To už by bolo doporučené kvôli Brezám, že sa mám presťahovať, hej. Dobre, ďakujem. Môžem? Pokračovať. Pán Baran, ale vážne, nech je to niečo plnohodnotné v rámci diskusie, diskusia, a nie, že máte ukoľať. Hej, a ja som to práve práva. Preto nastolil túto otázku, pretože aj občania sa pýtajú, teda, že ak máme nejakých nových pracovníkov, že aká je náplň práce, aby som tiež bol rád, aby nejaké výstupy boli z toho, aby sme to vedeli odprezentovať, a aby sme sa vedeli aj potom pri rozvoji obci riadiť, alebo reagovať na niektoré výzvy. Určite bude prítomná na nejakej pracovnej porade. Je tu 1 mesiac a 20 dní, takže berte to, prosím vás, tak. Jedna vec. Druhá vec, aj vy máte kedykoľvek právo prísť za ňou a spýtať sa, ja by som bola, keby sme boli ako všetci, akože nie. Teda. Treba to navrhnúť na pracovnej porade, napríklad, a nie v rámci diskusie s občanmi. To nie je diskusia s občanmi, to je diskusia v rámci obecného zastupiteľstva. Ešte k tomu
poslanci majú prednosť pred občanmi, ako sa týka diskusie, takže treba tak to riešiť. Ďalej by som chcel ešte teda toto. Trošku rozumiem. Štatút výzva obyvateľom. Aha, toto som chcel ešte povedať. Riešili sme tu predaj nejakých tých pozemkov. Aj rôzne žiadosti, aj predtým sme to zamietali, lebo poviem otvorene, rozmohol sa tu taký nešvar, že ako keby dochádzalo, alebo chceli občania ako špekulatívne kupovať niektoré pozemky z toho dôvodu, aby potom získali od obce k ním prístup, alebo aby im obec odkúpila, alebo teda odpredala vlastne obecný pozemok. Tak ja by som chcel upozorniť aj občanov, aby teda si rozvážili, že komu predávajú pozemok a aký napríklad čas záhrady, pretože potom ten kupujúci bude požadovať od vás prístup na tento pozemok, pokiaľ mu ho obec samozrejme cez svoj pozemok nedá. Hej. Lebo vyloženie špekulatívne, akože sú takéto pokusy, takže aj občanov by som na to chcel upozorniť. To je zatiaľ ako z môjho pohľadu všetko. Okay. Ostatné potom. Dámy. Pani starostová, ja by som chcela, a nielen ja, ale kopec ľudí v Hliníku by chcelo vedieť, prečo sa zmenilo, prečo ste spravili mandátnu zmluvu s firmou DigiSol. Áno. A neuveriteľne veľa peňazí dostal ten dotyčný pán za to, čo tu naši páni dokázali spraviť možno za tretinovú cenu tie služby. Nie je to úplne pravda. Sú tam služby aj napríklad či materskej škole, kde sa kupovalo rôzne zariadenie, kde sa menila sieť, takisto sa menila sieť na obecnom úrade. Je toho o mnoho viac. Určite vám môžem dať vyhotoviť správu od kompetentného zamestnanca a tá správa vám bude zaslaná. Dobre? No, bola by som rada. Tak, či tak, že prečo ste Hliničanov vlastne z tých robôt, ako si robil Arpon, ako robil, neviem, ako sa volá ten druhý, tých sa vlastne, tí sa odpratali, hej? Hliničania. A Hliničanov akože dáme preč a zoberieme sem cudzích podnikateľov zo silnice niekde. Ktorým sa ešte cesta ako ste treba aj k nemu prišli. Akým dôvodom? Určite nám dôvod. Nemáš nikdy mandátnu zmluvu jedne s Hliníkom. No, ako poviete, pani Sandíková? No, lebo keď som si zadala jeho ičo, tak mi to tak vyšlo. Pani Sandíková, myslím si, že ako výkonný orgán vždycky rozhodnem na základe nejakých relevantných faktov a informácií a rozhodla som tak, ako som rozhodla. Takže asi toľko. Ale že je to z peniazy... Sú to naše peniaze, tie peniaze sú naše, aby ste naši zamestnanci. Pani Sandíková, aby ste vedeli, naozaj, to, čo všetko sa vyhotovovalo, čo sa menilo, čo sa robila sieť, čo sa robil software, čo sa robilo úložisko, čo sa zdigitalizoval spôsob, ktorým pracujeme, hej? Pretože sme dali možnosť aj cez MID ľuďom, aby s nami komunikovali, aby si podávali žiadosti, podnety, všetko, ako má byť, ako zákon, ako nám teda povoluje súčasná doba, to všetko nás niečo stálo. Museli sme to urobiť, aby sme... Ja žiadne nevedia spraviť, hej? To, že či sa mi dobre pracovalo s predchádzajúcim, to, či sa mi pracovalo dobre s predchádzajúcim pánom, myslím si, že to nie je moja povinnosť rozoberať. Dobre, pani Sandíková? No, tak, že aj Zlínek sú, keď odišli aj pán Flimer, aj pán Družbacký, že asi bude niekde aj chyba inde. Že vlastne na obecnom úrade, keď sa to tak zoberie, tak už nezostal skoro nikto. Z tých zamestnancov, ktorí tu boli. Toto nie je podľa mňa vec do diskusí, keď chcete, môžete sa prišlo rozprávať. Ale iba hovorím, že vôbec nevidíte do toho, ale nie, samozrejme, že... Ale veď sa len pýtame, je diskusie. Áno, ale toto je vec, ktorú myslím si, že ako starosta nemusí hovoriť, že prečo napríklad nejaký zamestnanec odišiel. Samozrejme, že udali nejaký dôvod. Ale ja som bola, nemyslím ako to, ja som bola aj na vašej predvolebnej kampani. Ano. A tam ste povedali, že budete v prvom rade podporovať Hliničanov. A ja podporujem Hliničanov, pani Sandíková. No, tak... To, že je jedna zmluva s niekým, kto není z Hliníka, neznamená, že nepodporujem Hliničanov. No a tá firma, teda zmluva s firmou z Košic. Ako firmou z Košic? Nejaká MOAT, či ako sa volá. Firma z Košic? Áno. To je právnička. No, z
Košic. Veď aj Hliníku máme právnikov, podľa mňa. Je to právnička, ktorá sa zaoberá 25-30 rokov verejnou správou, robí pre skoro všetky naše okolité obce, bola mi odporúčaná, som naozaj s ňou veľmi spokojná. Ja som sa uhrala, už a ešte som chcela teda, keď tak hovoríme, že dodržiavate zákon, hej? Snažíme sa, samozrejme. Človek nie vždy všetko vie. Snažíte alebo dodržiavate? Hovorili sme tu o rokovacom poriadku, pani Slaníková. Hej, hej. Za to chcem, že mám tu vytlačené VZN-ko, ktoré ste 1/2023, hej? No, o čom predsi názov, prosím? VZN-ko o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Aha, čiže minulý rok myslíte. Vlastne vy to VZN-ko, ktoré, ako, o ktorom ste rokovali, takto ako je uverejnené, tak vlastne ho mali všetci poslanci? Či vy ste to potom ešte prepisovali? Neprepisovala som nič. No, lebo je tu uvedený zákon 258 z roku 2004, taký zákon teda zhodou okolností aj existuje. Ano. A je to zákon o autorizácii v telekomunikáciách. Mňa ako občana sa tento zákon absolútne netýka. Áno. No, to znamená, že v Žiari takisto som pozerala, že bol nejaký problém v slove alebo ja neviem čom a museli znova rokovať o tom VZN-ku. To znamená, že vy tam máte zákon 258. Neviem, či si to niekto doteraz všimol. Ak je takto zverejnené... Ak môžem niečo k tomu, no. Keď sa robí nejaké všetkosti záväzné zverejnenie, robí to len nejaká ľudská osoba. Čiže mohlo tam dôjsť preklepu, ale ten text je správny taký, ako má byť v súlade so zákonom. Čiže je tam len čistý preklep. Ja si to pozriem, pani Sotnikova, že ten zákon existuje. Keby áno, ten zákon neexistoval, tak by som to brala ako preklep, ale taký zákon existuje. Pani Sotnikova, pozrieme to, napraví sa chyba. Dobre, ja máte môžem, tak si prečítajte zákon 582, čo tam má byť, a presne ten daný text je taký, ako tam má byť, čiže tam je len niekto spravil preklep, to je celé. Ale znenie zákona je tam také, ako má byť. Dobre, a ďalšia vec, ešte teda k tomu VZN-ku sa vyjadrím, čo bolo uzatvorené. Máme my, treba z priestory v Žiari, prišlo nám dane zo Žiaru, tam sa nezvyšovali dane ani o jeden jediný cent. A u nás asi všetci poslanci počúvajú len rádio a televíziu a čítajú noviny, lebo mne to žiadny zákon neprikazuje, že mám čítať noviny. To znamená, že ja som sa vlastne aj nedozvedela, že na čo tých 40%, čo ste zvýšili dane, pretože tu žije kopec ľudí, ktorí sú sami dôchodci. Sami dôchodci a pre tých to môže byť pre niektorých obrovská suma, hej? Lebo tí počítajú každé jedno euro. Oni nie sú, že im niekto dá zmluvu a peniaze im budú chodiť. Majú koľkokrát 300-350 eurových dôchodok. Či sa niekto nad tým aj zamyslel, alebo nie. A ďalšie, že ako ste to vydali ako argument, ako už mnoho spravodajských médií avizovalo, prosím vás pekne, to čo je pre mňa ako pre občana za argument, že a sa čudujem poslancom, ktorí za to zdvihli ruku, že za to, že my vlastne nevieme, na čo chcete použiť tie peniaze, ktoré vy vyzbierate naviac. Chceli by sme to vedieť. Tuto sa chodník nerobí, tu sa cesta nedá spraviť. Vlastne keď sme sa o tom rozprávali, tak sa tu nedá spraviť nič. Tak sme to zistili. No. A na toto sa pozrite. A môžem aj ja niečo k tomu? Nech sa páči. Obec nesmie doplácať na smeti. Ja hovorím o daniach. A my aj keď sme zvýšili tie ceny. O daniach, ako ste dali, že štát preniesol na obce kompetencie. Lenže v tom zákone 369 máte napísané, že keď štát preniesie kompetencie na obec, tak štát je povinný obci vyfinancovať všetky tie kompetencie. Až, áno, ale prečo mňa ako občana má zaujímať, že to štát nedá, tak tie kompetencie nenaplňte a to je celé. Pani... Čakujete s otvorenou náručou, kedy nám to štát dá a nedá a potom sa budeme zodpovedať. Ale prečo sa my to máme na to spravať? No prečo? A prečo my? A prečo v Žiari napríklad nezvýšili to? Vy sa nespravajú, ostatní obyvateľia sa môžu. Dobre, týmto ukončím rozpravu. Ďakujem veľmi krásne. Čo ešte? Chyba už. Môžem? Áno, Bohuš? Áno, moment.
Áno. Rozpráva o tom bude, alebo o diskusii ako nie. Tá debata neprebehla 15-20 minút. To sa debatovalo do večera, čiže... Ale nie to, jeden. Ale Iggy, podľa, počúvaj, vy ste sa tam dohodli, že na čo tie peniaze pôjdu. Ale ja ako občan to neviem. Oni idú do rozpočtu, je to bežný rozpočtové, bežný rozpočtové, používa sa to na bežné financovanie. To je všetko v poriadku a potom zoberiete firmu, ktorá nám tu no, pani Sonníková, ak dovolíte, musím vám už to slovo zobrať, 5 minút, 5 minút prešlo, 5 minút prešlo, každý tých 5 minút, veľmi ma to mrzí. Ja vždy rada s vami sa o tom porozprávam, nie je problém, len aj vy musíte nám dať priestor na to odpovedanie. Tak vždycky si to skúste tak nejako napasovať. Dobre. Dobre, ďakujem pekne. Pani Matejová, ešte by si chceli? Ja som sa ešte chcela opýtať jednu vec, ako trošku mi je také nejasné, pozerala som tam, že v Lani pre predškolákov bola strava, ktorá sa platí také závratné sumy, že a že otázka, čo papajú tie detičky 5-krát cez deň zlato? Neviem, ale ide o to, že zase preplácame stravu úplne. Už zase 100% sa prepláca. Dobre, ale len... Ja neviem, predškolákové 19. To sa jedná všetkých žiakov. A oni dokážu prejsť 10 000 za mesiac? Papajú všetci, je to pre všetky detičky. Aj zo základnej školy určite. Aha. Ale túto vašu otázku, túto vašu otázku dám určite na zodpovedanie konkrétnemu zamestnancovi, lebo darmo sa vám ja k tomu budem vyjadrovať, keďže nie som ani ekonóm. Starostová, lebo je to tam tak nezrozumiteľne napísané a to ľudí irituje. Môže byť, že to je priamo vo faktúre? Vo faktúre. Dám to určite zamestnancovi a príde vám správa k danej vašej otázke. Že pre predškolákov a školákov, alebo základnú školu, je to v poriadku, ale predškoláci je tam pár detičiek a takú strašne veľkú sumu. Určite vám pošleme písomne tú odpoveď k vašej otázke, dobre? Ďakujem. To ešte ja k tým odpadom, takto by som chcel. Áno. I odpady separujeme, áno. Ja mám dve kuka nádoby, kým bola malička, mala plienky, obidve boli naplnené. Teraz mám jednu, ani to nie je plnú. A každý rok po roku sa len zdvihajú ceny. Tak potom ako je to, čo sa to vlastne nerobí? Prečo je to? Lebo no, aj tí vývozcovia smeti stále dvíhajú svoje ceny. Ale ja znižujem tak... u nich a zdvíhajú sa mi ceny. To chcem vidieť. Či platím aj za tých cigáňov, čo neplatia, alebo čo? Nie, drahšie je všetko, treba skládkovanie, bude to ešte drahšie. Bude to určite, budeme teraz musieť technologicky zhodnocovať ten komunálny odpad, takže to bude zase drahšie. Ale my pevne veríme, že tým, že sa tu zavedie ten vážený odpad, možno určite na začiatku komunál, možno potom zavedieme aj triedený, tak potom tí ľudia si budú môcť odsledovať a budú proste platiť toľko, koľko im vlastne váženého odpadu aj odíde. To sa vám odváži kuka nádoba a podľa tej informácie. Dobre, ďakujem. To by sme určite, to je jedna z vecí, ktorú by sme radi už zaviedli. Ja len tým odpadom, to je presne to, čo sme tu vraveli aj pani starostka na začiatku, že keď sa bude riešiť nejaký komplexný program, tak problém, tak sa určite zvolá nejaké verejné zhromaždenie občanov, ako sme to robili aj v minulosti, tak napríklad odpadom, pretože bude sa musieť riešiť celý systém na novo odpadový. Čiže v priebehu roka to musíme sa dohodnúť s občanmi tak, aby sme ku koncu roka znovu nejaké VZN-ko vymysleli také, ktoré určite nebude lacnejšie, ale aby to bolo objektívnejšie, veď všetko je živé, ako to, je to v procese. My tiež nevieme, čo sa udeje, napríklad sa teraz plánuje do pol roka má byť zase zber textilu povinný, hej, alebo triedenie textilu. Možno, že to nebude v tých búdkach ako ja, zase nás to nejakým spôsobom zaťaží, možno budeme musieť nejaké kontajnery dávať, alebo čo. Ešte nevieme, lebo legislatíva nie je hotová, čiže všetko je v procese, musíte to brať tak, že čo my minulý rok schválime, ako na ďalší rok už nebude platiť. Akože nevieme ani finančne, ani organizačne, ako to bude, naozaj nie. Je to v procese, je to živé stále a snažíme sa reagovať na to, aj budeme teda. No. A ešte k tým cenám, tým smetiam. Aj keď sme navýšili vlastne poplatok za smeti a komunálny odpad, aj tak to nepokryje veškeré tie náklady, ktoré sú spojené s tým odvozom a separovaným materiálom. A potom vzniká z toho otázka, chcete, teda povedali ste, že bude sa vážiť odpad, ako bude sa vážiť ako celok, celé auto, alebo auto bude vážiť kúkané? Nie, auto, ale ako kúkané, ako kúkané.
Každému sa odváži kúkaná doba. Ešte pred vysypaním, po vysypaní. Áno. A oni čiže budú mať fyzickú váhu. Áno, je to zákon digitálne. Toto s týmito smetiami sa môžu už riešiť druhý, tretí rok, veď to malo už byť spustené minulý rok. Dobre, odstúpili od toho, lebo nie sú na to podmienky pripravené. Smetiari už majú jedno. Tie smetiarské autá budú mať tak vybavené? Áno, áno. Na to čakáme. Na základe toho bolo pozastavené vlastne toto, že sa mali vážite smetia a nevážia sa. Musíme počkať, kým oni si tak vybavia auta, lebo to tiež stojí niekoľko desiatok tisíc, tá váha a potom. Čiže, a musíme to mať ako v celom regióne, nemôžeme si povedať my ako obec, že to chceme a ale už sme začali podnikať kroky k tomu, aby sme toto mohli zaviesť aj v našej obci. Ja ešte tak som spýtal na bioodpad. Bolo, že sa majú tie ako kúkanie striekať. Neviem, či to funguje, či vám to účtujú, alebo nie. Dezinfikovať. No tak no, strieka, no tak dezinfikovať, no tak vyvíjú. Čiže, Vládko, možno si to ani nezbadal, ale oni fakt idú. Nie. V ten jeden deň, keď je zber, tak vtedy idú s tými striekačmi. Moja žena sa o to stará, vieš, tak idá, tak sa nekúkam do nich, tak nevidím. No. Ale ono to nevidí. My sa zmluvy majú na to, majú tú povinnosť, áno. Dobre, páčo. No, to sa odkrajiť môže, ale ta dezinfekcia nás dostane. Zle som sa vedel, nie, že to po hodinu, preto je to disko. Boď do už to. Stačí, prosím. Ešte sa chcem. Rozprúdiš to. Poď, poď. Môžem? Rozprúdiš to. Jasne. Môžem? Môžeš. Ďakujem. Ja som sa chcel ešte vrátiť k tej zmluve, tej spoločnosti DigiSQL z Osielnice. Áno, má zakontrahovanú dopravu k nám. Chcem sa opýtať, či máme vedomosť, akým autom chodí tí zamestnanci. To fakt neviem. Nevieme, chce lebo účtuje sa tam 60 centov za kilometer. Samozrejme. Čiže toto by bolo dobré skontrolovať, dobre, že či tam by nebolo vhodné dať nižšiu sumu. Dobre, ďakujem. No, lebo to je vlastne 110 km, keď cirka ráta teta, Panánska Bystrica. Sielnica. Sielnica. No vedel, to je pri Bystrici. To máte 79 eur. Ja idem niekde na biznis, mne to nikto nezaplatí. To sú moje náklady. Dobre, toto sme zaznamenali a aj to dám už ako interpeláciu. Dobre, ďakujem krásne. Máme ešte inú tému do diskusie? Ja by som sa chcel spýtať, ak z nej má nikto. Ste čakali. Ako sme dopadli s tou spalovňou alebo tou úpravou od leta? Momentálne máme informáciu takú, že celé to bolo pozastavené, že sa nekoná ďalej v tých povolovacích veciach. Samotná firma to stiaľa. Zatiaľ? Nie, takto. Aby som objektívne, viete, že sa, že je teda nová vláda, je tam nový minister, menia sa všetky možné zákony od zákona o posudzovaní vplyvov na životné prostredie. A poviem otvorene, vidím to dosť zle, ako v tomto zmysle. Pretože sú veľké tlaky na budovanie spalovní aj komunálneho odpadu, minister povedal, že 3 tam treba nové, aj nebezpečného odpadu a aj medicínskeho odpadu. Čiže budeme musieť, ak teda k tomu chceme nejakým spôsobom zabrániť, urobiť ďalšie nejaké kroky, uvidíme ešte. Ale momentálne nie, ale taká informácia, že momentálne teda akože je to pozastavené. Zmenil sa stavebný zákon a ešte sa bude aj meniť, takže to všetko ako prinesie nové skutočnosti toto, tak nevieme. V každom prípade treba počítať s tým, že obec stráca, by som povedal, kontrolu nad takýmito projektami veľkými. Hej. To znamená, že nebude môcť do toho veľmi zasiahnuť, ale občania samozrejme majú svoje hlasy. Dá sa zistiť, kde sú také podobné spalovne tu na Slovensku? Dá sa zistiť na internetu, určite keď si dáte, určite tam bude niečo. Kde sú, aby to nebolo všetko len tuto a okolo Bratislavy nič, ktorý je najväčší producent takýchto vecí. Všetko nám len sem udávajú na stredné Slovensko, hore na one.
na severnej, my budeme tie spratu dýchať a oni tam nebudú mať nič. Ak si správne pamätám, tak zástupcovia tej firmy uvádzali, že podobný systém, ako chcú urobiť tu, je pri Nových Zámkoch. Áno, tam sú dve také, to sú dve, ale teraz spalovne. Ale teda oni sa bránia. To nie je spalovne. Toto nie je spalovne. To nie je spalovne. Technologická stanica na zhodnocovanie zdravotného nebezpečného. Dezinfekcia, párov. S horúcou párov. Ja len takú malú poznámku k tomu, že ak teda všetko by vyšlo negatívne, že by, sa, týka by sa to... Nie, nie, že by sa muselo s tou spalovňou niečo riešiť tu v okolí, tak aspoň trvať na tom, aby to nebolo zo západnej strany, ak by sa niečo stalo, tu prevažujú tie západné vetry, mm-hmm. Hej? A ťahá to rovno na obec. Čiže potom hľadať nejaké iné miesto, keď už by sa to muselo. Ale ono by bolo úplne najlepšie. Že vybratý pozemok na bývalý bývy. Už tam majú kúpili páni zelenie, je to kvelé, čo majú že to je, ale to nie sme nič, lebo to oni majú, z lokalitou to im patrí. Ja tomu rozumiem, ale toto je dosť silný argument, že keby náhodou k nejakej harvárii došlo, tak tu prevažujú tie západné vetry, ťaha to na obec. To sa písalo, že tieto vetry sú a všetko to ťaha vlastne na ten západ. To je v tým. Ak budeme vedieť niečo nové... Určite vás budeme informovať. Možno tak, ako naposledy sme zvolali počas toho verejného zastupiteľstva, že sme dali tu možnosť, aby nebolo aj verejné zasadnutia, aj verejné zastupiteľstvo, tak sme to urobili v jednom balíčku, tak určite by sme vás hneď informovali, aby sme o tom komunikovali. Preto, aby sme teda na zastupiteľstve riešili tie veci, ktoré treba schvaľovať podľa zákona hlavne a tieto veci si prejednáme ako osobitne, keď bude čas. No. A ako som povedal, podľa toho štatútu obce vy máte právo na komunikovať s obecným úradom aj mimo teda tohoto zastupiteľstva alebo s poslancami, ako není s tým problém. No dobre, ďakujem vám pekne. Ak ja ešte, poďte. Ja mám ešte tú dopravu, čo sa tu vypráva. Uh-huh. Ja som tedy spomínal tú dopravnú značku, no, zle som sa vyjadril. Dopravné zrkadlo, čo je pri Tomášovi, že ono práve... Pod Kalváriou. Pod Kalváriou, uh-huh. Na tej ulici, tvojej, a je otočené na taký spôsob, že keď ide o tých majetkárskych bytoviek dole, tak nevidí na tú prvú časť cesty, ale na tú zadnú časť. Mm-hmm. Čo ide od vrchu auto a čo ide od spodu, som šiel viacej razy, že som musel zastať, že on musel tak vyjsť, aby videl, mm-hmm. A tým pádom vôjde už do cesty, mm-hmm. Dobre. Do smeru toho, čo ide hore. Pôjdeme teda pootočiť, ak to teda sa bude dať ako... Nie, tam treba dať aj druhé zrkadlo, aby bolo aj druhú stranu vidno. Tak ako napríklad je... Ako tak toto zakomponujeme do toho projektu dopravných značení. Dopravný projekt. Dobre, tam to zakomponujeme, aby rátali s tým, že aj na tú ulicu. My si každopádne s tým dopravným projektantom určite budeme musieť prejsť ulicu za ulicou a hľadať tie hluché miesta, chybné miesta, a určite to upraviť tak, aby to bolo potom čo najbezpečnejšie. Z jednej strany je ten múr a z druhej strany má ten živý plod a tak ako je to v križovatke, keby šoféri vedia. Áno, chápem vás. Lebo aj tu, na ako sa ide skoro na učilište, tak aj tam už potom po dlhšom čase dali to druhé zrkadlo. Mm-hmm. Lebo bolo na jednej strane a... Teraz pán B, áno. Tam bolo také veľké. No a je ešte tak otočené, že dobre musí človek do neho pozerať, či vôbec tam to auto vidí. Kresľuje tie zrkadlá. Ale tam je to tak, že tí, čo idú z kopca, by mali mať prednosť. Keď ideš z tej uličky. Lebo tá cesta, nie je hlavná cesta, idú za... Na Kamenársku, vieš, na jebalnú stranu. No, tam je klasu, dve zrkadlá teraz. Jedine cirok, no dobre, tak to dobre. Teraz uzavrime. Tak, školu šoferovania budeme mať potom, poďme to uzavrieť. Každý má návrhy. Proste budeme jazdiť po dedine. Keď sa bude informovať aj verejnosť, že sa začalo riešiť dopravné značenie, tak určite budete potom môcť podávať nejaké podnety. Ale my inak tie podnety už pomaličky zbierame. Stávajú tam auta po pri ceste. Teda nie po pri ceste, po ceste. A cesta je obecná. Áno? Tak nemôžu na chodníku, tak sú na ceste. Tak. Keď ich nemá k dobrámu odvojiť do dvora, aby si vošli. No, tak ich treba spoplatniť. Je to obecné,
obec nám spoplatní tie auta. My si auta dávame do toho. Lebo je to máme tak... záujem riešiť dopravnú politiku v našej obci, tak ako nedávno bolo, myslím, že nedávno Žiar zavádzal novú dopravnú politiku, takže aj my máme záujem riešiť dopravnú politiku a práve jedni z takýchto rozhodnutí budú aj na margo vlastníkov rodinných domov, kde budú vyslovene im dané určité povinnosti. Jednoducho tých aut v dnešnej dobe na ceste veľa. Niektoré rodiny, troj, štvorčlené majú 6 aut, veď to je... Je to veľa. Musíme to nejako určite skorigovať. Ja to poviem jednoducho. Ja mám suseda, ktorí už majú 4 autá, ale nemajú ani jedno na ceste. No tak tomu sa hovorí slušný občan. A ja som taký, my máme 5. No, toto neriešme. Ale ja som... No. Dobre, veľmi krásne ďakujeme. Príjemný večer prajem. Čiže ukončujeme týmto diskusiu a ďakujem veľmi krásne. Hlavne tú vodu riešte, fakt to je naozaj, lebo to je... To už je koniec, chlapci. Tento program na vašu obrazovku prináša obec Hliník nad Hronom.